Stroj zakúpený. Držte palce všetci. Čo máte palce? No, takže hlásime sa z auta. Sme na ceste po Štový príjazd, to čo sme si zakúpili včera nejakou náhodou. No, tiež taký príbeh, sme sa vlastne vybrali to včera pozrieť, s tým, že je to lacné auto, takže to asi bude šrot. Ale tak za mnou nežiráme, samozrejme iba čas a nejaký ten benzín. Keď sme tam prišli, samozrejme majiteľ nikde, na dohodnutý termín nič, na telefón nereagoval, na správy na inzerát neodpisoval, no rado sme sa po takých 20 minútach čakania vybrali do obchodu, že si kúpime niečo pod zub a asi pôjdeme teda ďalej. A keď sme sa z obchodu vracali, tak volal späť, ospravedlnil sa, že nemohol, neviem čo, výhovorky, že nemal telefón a blablabla, teda že za 5 minúty pri aute. Tak sme sa tam vrátili. Krásne nám pršalo, takže obliadka auta bola výborná po daždi. Ale ako celkom pôjde, bol sa previesť na tom. Jazdilo to, brzdilo to, celkom ma to oslovilo technicky, hlavne v tej cenovej kategórii. Tak sme sa dohodli, že to zoberiem, no lenže auto je odhlásené, takže sa legálne už včera nedalo s tým odísť, iba na čarnokaz, neplatnými značkami, čo sme nechceli riskovať. Sme sa zhodli, že radšej sa prevezieme ešte raz tých 200 km, takže sme šli včera domov večer. Dneska sme boli na polícii, na celá súčtele, sme si vybavili značky prevozné na to auto a teraz momentálne ideme poň so značkami v kufri. Takže snáď sa čo chvíľa ozveme od auta a potom aj z úspešnej cesty domov, ak sa nám podarí zajsť domov 200 km. Takže sa uvidíme o chvíľu. No pre vás chvíľka, pre nás zhruba 2 hodiny, hodina a pol asi. A sme tu, auto nás tu čaká, takže ideme prehodiť značky na prevozné a Horsa 200 km domov. No, značky sú na aute, je to krásny znak. Trošku krivý a trošku čínsky, alebo čo to je. Ale k nemu aj čiapočka, keby som chcel Mikuláš založiť. No, máme už taký pomalý čas na to. No, vidíme to prvýkrát bez dažďa, aj keď no, počasie aké je, ale dážď nie je, takže je to nejaká tá hrska, to som videl aj včera toto, že s tým budeme musieť bojovať. To trochu tie lemy samozrejme sú chytené ako na každých Mercedes z tejto doby, ale nikde som si nevšimol dieru. Anténa je po smrti, s tým sa musíme tiež vysporiadať do budúcna. Zadné sedla tiež smer kôž, to je jasné. No a ten interiér, kvôli tomu sme to vlastne kupovali. To je úplne že krása. Tak. To je perfektný a máte ešte aj modrý stitching. Úplne to je super. Predošli, nie že majiteľ, ale kšeftár, ktorý sme to kúpili, nechal vzadu grill, tam vozil, takže to vyzerá takto. No, s tým sa ešte vysporiadame tiež. A inak je to perfektné, fakt. Tuto vedľa už hučí prdík. Ale mi dá štartovať náš nový stroj. Krásny zvuk. Takže, prvá zastávka samozrejme pumpa, ako to býva pri kúpe starých aut.
natankovať samozrejme a skontroloval som pneumatiky, čo majú dobrý tlak a tak ďalej. Trochu tu nafučí okno, toto je jedno, neviem, či to na videu počuť, či nie. Ale okrem toho je to auto úplne tiché, pevné. Zatiaľ som veľmi milo prekvapený z toho, naozaj je to za tie peniaze hlavne. Zatiaľ to vyzerá byť dobrá kúpa, ako poviem to o 200 km neskôr, keď zájdem domov s tým, hej, ale po tých prvých 7-8 km to vyzerá zatiaľ veľmi dobre s tým autom, naozaj veľmi dobre. Klíma funguje inak, kúrenie tiež, aj výhrev zadku. Máme tu super rádio inak, aha. Pass design, ale to napíše aj, no teraz to nechce písať. Chvíľu mi tam písalo, že Illuminati. Takže iluminátske rádio tu je nejaké. No, tak sa snáď ohlásim potom o chvíľu, keď budem, no pre vás chvíľu, pre mňa hodinu a pol, keď budem doma, úspešne doma snáď. Ako zatiaľ to vyzerá, že hej, no tempomat funguje tiež. Zatiaľ to funguje všetko, tak dúfame, že mu to ostane, že to bude fakt šťastná kúpa, no. Takže sa hlásime z Holzkirchenu, sme skoro už doma. Nádrž prekvapivo, tak to som nečakal naozaj. Aj po takmer 200 km je to takto krásne. Takže toto je super, sa na to dobre ukazuje, to ešte uvidíme, ale ak hej, tak spotreba výborná, jazda je super, auto nič nie je, nehreje sa, trošku je geometria zlá a je trochu aj nakryl volant, ale tak ako s tým sa dá žiť, si myslím, to sa dá opraviť, keď tak pri najhoršom. Ale no fakt, auto prekonalo moje očakávania, hlavne v tejto cene. Výborné, naozaj výborné auto, výborné vozenie. Fakt každým kilometrom si ma získalo viac a viac to auto. Fakt super vozenie. Škoda toho krivého znaku, to musím napraviť. Chuďaťu. No nič, ideme teraz tankovať, tak ja si ani nie, ale zo srandy natankujem. Fiat musí tankovať, lebo má 30 litrovú nádrž, 35 či koľko, tak tam 400 km sa podpíše na tom. A natankujem zo srandy, že aká vyšla spotreba podľa tankovania, som na to veľmi zvedavý. Šli sme diaľnicu tých 130-140. Som zvedavý na to strašne, ale vyzerá to, že to nežerie nič, to je ako diesel.